Ahojte. Tak, posledné 2 týždne sme súťažili o túto krásnu knižku Traktor Hektor, ktorá je určená pre najmenšie detičky. Je to nádherná knižka s veľmi pôsobivými ilustráciami a jednoduchým textom aj pre najmenšie detičky a veľkou výhodou tejto knihy sú drevené stránky, čiže kľudne ich môžeme obžúvať aj naďalej, tak ako sme to robili my, ako ste to robili vy a ako to robia určite aj vaše deti. Takže prišlo na rad žrebovanie a vy ste nás naozaj potrápili s tým, že vás bolo naozaj veľmi, veľmi veľa, ale my sa z toho veľmi tešíme. Žiaľ, víťaz môže byť len jeden a preto dnes vyžrebujeme výhercu tejto krásnej knižky. Takže môžeme ísť na to. Takže jedného potrebujeme len. A výhercom, respektíve výherkyňou sa dneska stáva Janka Ondrejková, ktorú budeme kontaktovať prostredníctvom facebookovej stránky. A srdečne Janke blahoželám k tejto nádhernej knižke. A pre všetkých vás, ktorí ste smútili z toho, že ste nevyhrali, pretože mňa to naozaj veľmi mrzí, že nemôžete vyhrať všetci, máme pre vás 15% zľavu za vysvedčenie. Stačí zadať do objednávky slovíčko vysvedčenie a vy môžete u nás nakupovať s 15% zľavou. No a pre tých, ktorí sú súťaživí, máme pre vás ďalšiu súťaž. Samozrejme, necháme vás len tak. A tentokrát budeme súťažiť o veľmi, veľmi krásnu knižku. Volá sa moja prvá knižka o zvieratkách z celého sveta. Takisto je drevená, je určená pre detičky najmenšie, ale takisto aj pre škôlkárov, kde sa nachádzajú krásne fotografie a ilustrácie zvieratiek z celého sveta s popismi, jednotlivými časťami tela. Môžete si ich spolu študovať, môžete sa na ne pozerať a táto súťaž bude prebiehať zase 2 týždne, čiže sa takto stretneme o 2 týždne tunak a budeme žrebovať ďalšieho výhercu. Viac informácií nájdete na našej facebookovej stránke a takisto nájdete viac informácií na našom blogu knihydectva.blogspot.sk. Ja vám ďakujem veľmi pekne a prajem vám všetkým krásny a ničím nerušený útorok. Pekný deň, majte sa.